Takže čaute ľudia, vítam vás pri druhom Minecraftovom let's play na serveri Hypcraft, čo je kamarátov server. Hráme tu druhýkrát. Tak ste pozerali prvý diel, tak ste videli, že sme bývali na úplne inom mieste, čiže sme sa presťahovali. Dobre, a druhá vec, čo je nová, je napríklad môj skin. Potom tretia vec, čo je nová, je napríklad, čo ja viem, že mám kreatív, to je úplne nová vec. A to bude asi všetko s tými novými vecami, že môžem na všetko nové. Dobre, takže asi tak. Dobre. Takže dneska vám to aspoň tu poukazujem troška, nebudeme nič robiť dneska, ale vám to tu poukazujem. Rozmnožíme si krávičky aspoň. Už tu máme dosť veľa. Rozmnožte sa. Aj, takže asi tak. Dobre, takže zatiaľ sme si tu spravili nejakú takúto miestnosť na kraftenie. Potom tuto máme môj dom, v ktorom je zatiaľ nič tam nie je. Podľa sa mi veľmi páči, lebo je to z glowstoneu a z džunglových listov. Potom tu máme mega sklad, ale mega, ktorý ešte zväčším o 4 bloky vysoko. Potom tuto si dáme ešte takto steny s tými truhlami. Potom, čo tam je ešte nové? Snažil som sa vyriešiť to, prečo mi nešli tie veci, ale už to ide, vidíte? Už to ide. Úplne v pohode mi to ide. Dobre, takže máme tu kravičky, tie už ste videli, tie už sme krmili. Ešte my sme vyskúšané. Možno sa nenakrmili všetky. Nakrmili. Jedna sa nenakrmila. Ešte jednu. Ne, nájdeme, nevadí. Takže v budúcnosti, na budúcom dieli teda chcem urobiť niekde, ne, tu ne. Na tomto ostrove si chcem spraviť taký veľký dom, taký palác, dajme tomu. A tuto na tej veži si spravím rozhľadňu. Tam hore už máme rozhľadňu, ktorá je vysoká, dosť vysoká. Tuším, že tam ani nedoletím. Hej, čiže takto to v nej vyzerá. Sme rozhľadňu, to je dobré. Tak. Chcem padnúť. Padám. Dobre, takže teraz sme padli. A na budúcom diele teda si tu všetko toto urobíme. Úplne všetko si tu zmeníme v tomto, lebo už som dlho nehral, takže toto úplne všetko zmeníme. Tuto som si dal ako keby takú bránu, že přicházíme, hej. Čiže asi tak, tuto môžeme dať takto, že áno, to bude dobré, to sa nebude páčiť. Takto. A bude to vlastne česká, hej. A keď nejaký turista dôjde, alebo niekto na tento server, tak bude tu mať, takto tam mu dám uhlie, nejaký kameň na začiatok, aby mohol stavať, hej. Čiže nejaký dirt, ďalšie uhlie, nejaká koža, dezeň, kaktus, vlna, toto, kameň, toto, semienka mu tam dám nejaké, takto 3 obilia, kostnú mučku, truhlice si nechám, ale však tie sa môžu rozmnožiť. Nedá rozmnožiť? Dá sa množiť. Takto crafting table a tieto si ešte tomu tam rozmnožím, nech má. Ale bez meču, nech ma potom nemôžu zabiť. Takže asi takto iba. Čiže takto, hej, tak tomu to tu dám. A tuto nebude truhlica. A bude tu aj truhlica, ale tu nebude nič. Ale tuto to bude urobené ináč. Tuto to... Tak. Hej. Takže 2 truhlice na sebe máme a tuto teda už sme si vo veži spravili tiež nejaké truhlice v tomto mini domčeku, ktorý ešte vôbec nie je hotový. Nasťahujem potom dedinčanov. A toto máme moju slávnostnú väžu.
To sa mi na nich strašne páči, že som toto spravil. Takéto steny. To si spravíme aj sem, ale toto bude po jednej truhle. Však to nevadí. Až tiež až hore. Takto. Takto. Takže bude to celkom pekné. Také ako keby to ne. Také monotónne to bude, ale rozmýšľal som, že či tam nedám náhodou knižnice. Čo by mohlo vyzerať lepšie, či? A nejaký enchanting table. Či nie? Sme si nejaké veci potom mohli enchantnúť. No, my nie, lebo my máme kreatív, ale si môžeme hocikedy, ale nejakí ľudia, ktorí by sem došli na server. Tak tí si tam môžu enchantnúť potom nejaké veci. Ne, ja tu nechcem mať truhlu. Čo tu robí tá truhla? Takže asi takto vysoké to bude. A bude to takto. To znelo jak prasa. Ste to nepočuli? Nič. Je prasačia chrípka. I útočí na nás znova prasačia chrípka. Musíme sa evakuovať. A to sa evakuujeme na budúcom dieli, keď sa presťahujeme do krásneho veľkého domu. Nového, čo postavíme. Ale neviem, či sa evakuujeme v budúcom, či až nie až potom v dieli, alebo dokonca ešte až potom dieli. Lebo bude sa to dosť dlho stavať. Lebo to chcem mať fakt také pekné a veľké podzemie, nejaké bane tam dám, obložím to diamantovými blokmi. A pekné to bude, proste pekné to bude a tak, teraz je to hotové. A ešte to aj tak nie je hotové, takže teraz si sem dáme toto. A dáme si sem, kde to je, nebo to tu nie je. Jak sa to vyrába, ty kokso? Ní? To je knižnica. Nie to tu. Dobre. Aby to tak troška oživilo, tak si sa dáme knižnice. Tak to aspoň. Hej, tak aspoň to, aby to tak oživilo. Mierne, aby to bolo také živé. Lebo tie knižnice majú predsa len nejaké farby v sebe, takže aby to také živšie bolo. Tam dáme knižnice. To sa nám prší, ja nechcem, aby pršalo. Dajím sem 10 a water clear. Už budeme skoro hore. Takto. A to bolo tesné, skoro sme padli na zem. Takto. Dobre. A vlastne zhora to bude tiež z knižnic urobené. Ale nikto nebude vedieť, že sú to knižnice, lebo to bude vyzerať ako wooden plex. Takto. Ale my tu nemáme svetlo. No nevadí. Som zvedavý, jak vyriešim. No toto mi celkom bude osvetľovať, takže sem dáme sklo. Tak. Dáme sem sklo. Takto. Sklo. Zle. Takto. A tak. Tak. A to isté aj na tejto strane si spravíme. Šups. Ne. Takto. Takto. Takto a takto. Dobre, takže máme osvetlenie urobené a ešte... Čo ešte? Ešte vchod by sme si mali urobiť. A podlahu, samozrejme. Podlahu si dáme takto.
takto. Taký majamský štýl, kokso. Celkom pekne to bude vyzerať, si myslím. Jo, hotové. Dobre to vyzerá. Mne sa to páči. A teraz... Tak to bude vhod. Som sa rozhodol. Zrovna z druhej strany, ne? Kde je dom? No, zrovna z druhej strany. Nevadí. Takže tuto bude vchod takto do mojej veže. Takej tajnej. Tu si toto takto ohradíme. Takto. Takto a takto. Ešte o jeden dozadu to posunieme. Šups, šups. Taký trávnik tam dám. Šups. Asi takto a tuto budem mať ako keby, áno, tuto bude mať vodu, to bude pekné, to bude nádherné. Úplne uchvatné to bude. To bude ako keby prúd tečúcej vody, ktorý tu sa bude zastavovať, to bude pekné. Aspoň si to upravíme troška, že to nebude také suché. Suché ako suchár. Suchý ako suchár. Tak. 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 A tak. Takto a ideme to urobiť. Ideme to urobiť. Bude to síce vyzerať jak výťah, ale ne. Ale bude to... Nechcem lávu, ja chcem vodu. Prakticky bude to tam iba tiesť takto. Ako vodopád. Úplne vodopád, hej. Takže asi takto by to tu malo vyzerať. Jo, celkom pekne to vyzerá. Si aspoň ja myslím. A môžeme sa ísť niekedy aj okúpať, keď budem chcieť. Že... Tak. Čiže asi takto a s týmto sme náš diel ukončili. Teda aspoň si myslím, že sme ho ukončili. Takže do komentárov mi prosím vás píšte, že čo mám urobiť, čo mám zlepšiť, ako by ste chceli, aby vyzeral palác a teda ten veľký dom alebo palác, neviem, môžeme to volať palác a čo mám ešte zmeniť na Minecrafte, jak by som mal hrať, čo mám stávať a také veci, takže píšte do komentárov. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, dajte dislike a hlavne, aby to bola veľa odberov a lajkov. Takže zatiaľ čaute. Čau.